Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste hostia. Anička. No aha, sme z hlavnej cesty. Nie, veď oni nie. Teraz čo? Ja mám čo tu máme športový deň, mali sme ho mať na ihrisku, len na štadióne majú týto, ja napíšu. Chudák prišiel celé Nováky, než nás našiel, takže bola sa trošku zmoknúť, aby som sa mu ukázala, že som tu. No a takže dnešný deň počasie nás nemôže dať do nejakého zaskočiť, ďakujem. A mali sme mať pôvodne na štadióne. Niektorí vlády boli, takže vedia kde, lenže... A nastúpené... Máme si aj zatiahnuť oči, toto zakrytá vysokou. No, ak si myslíš, že sa... Ideš!
neviem, či ja tady nepoviem. Háč. Dávajte loptičky, on to má rád. A prosím vás, Všetky naraz. nie. Ja to vypustí z rozbehu. Dvakrát si trafila aspoň kým. Všetky tri. Ty si najviac dobre, aká dá? Ale jedna bola. No, ty si prišiel na to, že z hora ideš hádzať, vidíš, aha? A to aj niekto hodil? Áno. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. No a... Tak vedúcej vášho súboru aspoň takýto malý darček. Ďakujeme. Ďakujeme. Aj základnej organizácii Jednoty dôchodcov, že bola ochotná sa s nami zabaviť, smiať a možno to nebolo tak, ako by sme to mali vonku, by sme boli viac rozptýlení, mali by sme také iné zážitky, ale v takýchto priestoroch toľko športu, to bolo Nech sa páči. A kto bol v zastúpení? Norika. Áno, v zastúpení. Nech sa páči. Ostaňte tam. Jedenkrát. S oslanmi máme 30-ročnú spoluprácu. Na rok 30 rokov, že vlastne naše prvé nie naša prvá, ale ich prvá predsednička a naša druhá predsednička Jednoty dôchodcov vlastne v rámci nejakého takého rodinného, lebo ich predsednička bola z Novák, tak vlastne oni hovorili, a veď poďme si spraviť niečo spolu. Tak najskôr sme spievali, jubilátov sme oslávili, potom oni boli u nás na našej schôdzi, na našich aktivitách, potom sme, keď ešte som bola okresná, tak som povedala, že do Riny, aby súťažili medzi sebou, aby to teda bolo také nejaké od Prievidze po Handlovu, Handlova nebola, bolo Rastočno. No táto naša bola vlastne Horná Ves, Oslany, Bystričany, Kostolany, Nováky a Podhradie. A potom tá Rudnianská zase bola spolu. V tej Rudnianskej potom išli aj Dolné Vestenice a Nekrica, lebo oni to tam je blízko. Takže, aby ste vedeli, vy máte tento rok prvý rok za sebou, ešte nie celkom, či už? No, a jeden
centrum, neviem ako to potom sa porozprávame. Len aby už nemuseli tu len tak stáť. Takže im ďakujeme za to, že sa zúčastnili tejto našej mini športovej aktivity. Keď bude pekné počasie, ináč by sme to mávali vždy v júni, ale Vioralová bola 2 mesiace na Liptove, takže sme to prehodili až teda na ten september. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Za spoluprácu, pretože pán primátor nám naozaj veľmi pomáha. Ďakujem veľmi pekne a odozdám poďakovanie. Ďakujem. Tak my no spevať. No. Pekne som hotovo? Takže športu zdar,